Model T90 je úplne iný, ako bol ten predchádzajúci a tie pocity prvé sú len pozitívne a boli sme v Taliansku na skenovaní, kde mi zoskenovali nohu. Vyrábajú mi kopačku na mieru, plus mi vyrábajú vložky do kopačky na mieru, čo je fakt raz dôležité, pretože od prvého momentu, ako tú kopačku dám na nohu, sa v nej cítim pohodlne. Koža je tenšia, čo je dôležité pri dotyku s tou loptou, že tá citlivosť s tou loptou je teraz lepšia a to, že tú kopačku odľahčili, tak je dôležité v tom zápase, že čím sú tie nohy ľahšie, tým je to lepšie, takže super.